taký vtip, keď už hovoríš, že starý, tak taký starý vtip je ako jedna žena, taká povedal by som menšinového prostredia, nakupovala v samoobsluhe a prišla k pokladni a vyložila tam ten tovar a povedala pokladničke: "Tošku." A pokladnička povedala: "No a to zázračné slovíčko." A ona povedala: "Čári mari taška." Jaj, to mám kamaráta, robí vodiča v trolejbuse, pri tomto, čo pán Lasica hovoril. A nastúpila tiež pani z tohto menšinového prostredia a tam je to povedalo, že priložte kartu, a ona povedala: "Nemám." Ale, to len, ale keď sme pri týchto predajcoch a supermarketoch...